Tartaria, príbeh vymazanej ríše. Predstav si, že sedíš v tichej knižnici, vzduch vonia papierom a prachom. A pred tebou leží starý atlas sveta. Listy šuštia, keď ich obraciaš. A zrazu tvoje oči zastanú na zvláštnom slove rozliatom cez pol Ázie. Tartaria. Nie Rusko, nie Čína, nie Mongolsko. Len jedno meno natiahnuté cez hory, rieky, stepy a moria. Dnes tento nápis na mapách nenájdeš. V školských učebniciach sa o žiadnej ríši Tartarie neučí. Ako keby ju niekto zo sveta opatrne vymazal gumou a nechal po nej iba tenký tieň, ktorý uvidíš iba vtedy, ak vieš, kam sa pozerať. Kto teda bola Tartaria a prečo sa jej príbeh vracia? V diskusiách, videách a konšpiračných fórach ako zabudnutý refrén, ktorý si svet odmieta prestať pospevovať. Dnes ti rozpoviem príbeh, v ktorom sa skutočná história mieša so snami nepochopené mapy, sadnú na plecia legend a celé impérium sa mení na zrkadlo, v ktorom vidíme sami seba. Slovo na kraji mapy. Začnime tam, kde začínajú všetky staré príbehy. Na okraji známeho sveta. Dôležité je, keď európski kartografi v stredoveku a novoveku kreslili mapy Ázie, nemali presné údaje satelity ani letecké snímky. Mali útržky správ kupcov, legendy pútnikov, a záznamy vyslancov, ktorí sa vracali z ciest do miest so zvláštnymi menami, čokoľvek ležalo za známymi hranicami Moskovského veľkokniežatstva za Uralom a ďalej sa na mnohých mapách zlievalo do jedného slova Tartaria. Nebola to jednofarebná ríša s jasnou hranicou a kráľom, ale skôr veľká škvrna neznáma. Pod týmto menom sa skrývali Mongoli, Tatári, Mandžuovia, kočovné kmene aj mestá na hodvábnej ceste. V európskych očiach to bol jednoducho svet, ktorý bol ďaleko divoký a ťažko pochopiteľný. Keď sa neskôr mapy spresnili, keď pribudli presné merania a mocnosti si rozdelili územia, Tartaria sa začala rozpadať na známejšie názvy Sibír, Stredná Ázia, Mandžusko. Nápis Tartaria sa zmenšil, odplavil na okraj a nakoniec takmer zmizol. Tu by mohol náš príbeh skončiť, lenže neskončil. Návrat stratenej ríše. O stáročia neskôr sa meno Tartaria vrátilo, ale nie v učebniciach. Vrátilo sa. Na obrazovkách počítačov a telefónov, v diskusiách na fórach, na videách s dramatickou hudbou a názvami ako Skrytá história sveta alebo Vymazané impérium. Podľa tejto modernej legendy nebola Tartária žiadna neurčitá škvrna, ale skutočné, jednotné a technologicky vyspelé impérium. Jej mestá vraj stáli po celom svete. Jej architektúra sa skrýva v starých palácoch, operách v nádražiach, v ktorých každý oblúk a kupola pripomína niečo až príliš dokonalé. Tartária vraj poznala voľnú energiu, čisté zdroje, ktoré čerpali priamo z éteru, z vody, z magnetického pola Zeme. Vraj vedeli prenášať energiu bez drôtov, bez dymiacich komínov, bez rachotu motorov. A potom prišiel veľký reset, katastrofa, vojna. Bahenná potopa, ktorá zasypala mestá, pretrhla cesty a celú civilizáciu pochovala pod vrstvami zeme a zabudnutia. Nový svet. Vraj prevzal ruiny, namontoval na ne vlastné nálepky, prepísal dejiny. A z Tartarie urobil len starodávne slovo na mape. Znie to ako rozprávka? Možno. Ale rozprávky žijú tak dlho, pretože v sebe často nesú aspoň zrnko pravdy alebo zrkadlo našich túžob. Poďme sa pozrieť, aké dôkazy a tieňové stopy
Ľudia na internete ukazujú, keď hovoria o vymazanej ríši. Mesta po krk v zemi. Stačí sa prejsť starým mestom a pozorne sa dívať. Tu je fasáda, ktorá vyzerá bežne, kým si nevšimneš, že okná na spodnom podlaží sú pod úrovňou chodníka. Tam sú dvere, ktoré nevedú hore, ale po schodoch dole do akejsi polozemskej nory. Podľa Tartariánov je to prvý dôkaz bahennej potopy. Tvrdia, že tieto budovy boli kedysi vyššie, ich prízemie bolo na úrovni ulice, ktorá dnes leží, o niekoľko schodov vyššie. Predstavujú si, ako sa cez mesta prehnala masa blata, zaplnila uličky, zasypala prvé poschodia a ľudia, čo prišli po nej, jednoducho natiahli nový chodník, tam, kde sa bahno zastavilo. Skeptici hovoria o niečom inom. O storočiach prestavieb, o navážke zeminy, o novej kanalizácii, ktorá zdvihla úroveň ciest. O suterénoch, ktoré boli od začiatku navrhnuté. Pod ulicou. Realita stavebného vývoja. Je dlhá, chaotická a nudná. Na rozdiel od jedinej veľkej a dramatickej potopy. A tak sa medzi dvoma fotografiami tej istej budovy priestor pre legendu otvorí do Korán. Mestá zo svetla a Sadry. Na prelome 19. 20. storočia začal svet organizovať obrovské svetové výstavy v mestách ako Chicago, Paríž či St. Louis. Vyrástli celé štvrte palácov, kupol, kolonáda, fontán a záhrad. V noci ich osvetľovali 1000 žiaroviek, vtedy ešte nové a pre mnohých magické. Fotografie týchto výstav dodnes pôsobia ako pohľad do inej reality. Pre návštevníkov to bol zázrak modernej doby. Pre dnešných hľadačov Tartarie je to niečo iné. Pýtajú sa, ako je možné, že sa tak grandiózne komplexy postavili tak rýchlo len kvôli niekoľkomesačnej výstave a potom ich väčšinu rozobrali, spálili, zrovnali so zemou. Tvrdia, že tieto paláce museli stáť oveľa dlhšie. Že neboli postavené, ale zdedené. Že moderný svet ich využil. Naplnil stánkami, koncertmi a pavilónmi a potom ich odstránil, aby zahladil stopy po staršej civilizácii. Historici otvárajú archívy a ukazujú plány, zmluvy, účty, časové harmonogramy. Vysvetľujú, že mnohé paláce boli postavené z dreva, sadry a plátených dekorácií, navrhnuté presne tak, aby vydržali zo pár rokov a potom zmizli. Lenže treba priznať, keď sa pozeráš na nekonečné schodiská, sochy bohov, oblaky lístia z kameňa a zrkadliacu sa hladinu jazier, je ťažké uveriť, že to všetko bolo len dočasnou kulisou. Práve v tomto napätí medzi možným a neuveriteľným sa rodia legendy. Hviezdy na zemi. Keď si pozrieš mapu niektorých starých pevností z hora, neuvidíš iba hradby. Uvidíš hviezdu. Pevnosti, ktoré vznikali v novoveku, majú tvar so špicatými bastiónmi, ostrými uhlami a dokonale vyváženou geometriou. Z výšky vyzerajú ako obrovské symboly vyrezané do krajiny. Oficiálne vysvetlenie je pre vojenských historikov jasné. Takýto tvar bol odpoveďou na diela, na novú techniku obliehania. Každý uhol, každý výbežok mal svoje presné miesto v obrannej stratégii. Tartariani vidia niečo iné. V ich očiach sú hviezdicové pevnosti, uzly energetickej siete, miesta, kde zem dýcha silnejšie, kde sa sústreďuje sila, ktorú starý svet dokázal využiť. Videli by sme podľa nich nie vojenskú architektúru, ale zamaskované generátory, rezonátory, obrovské prastaré stroje, ktoré kedysi zásobovali mestá energiou bez jediného kábla. Je to odvážna predstava. Taká, ktorá vťahuje, aj keď jej neveríš. A možno práve preto sa hviezdicové pevnosti
tak často objavujú na titulných obrázkoch videí o Tartárii, nič nehovoria, ale ukazujú všetko symetriu, tajomstvo a pocit, že za tým musí byť niečo viac. Hlasy z archívov. Keď odložíme legendy bokom, zostanú nám archívy. V nich sa slovo Tartária objavuje mnohokrát, ale vždy s jednou zvláštnou vlastnosťou, je neurčité. Raz označuje územia. Pod nadvládou Mongolov inak vzdialené kraje. Za Sibírou niekedy dokonca len bežný názov. Pre všetko, čo je za hranicou nášho sveta. Nenájdeme žiadne kroniky Tartarského dvora, žiadnu ucelenú históriu Tartarskej ríše, žiadne zákonníky, žiadne vlastné mince, žiadne jasné rodokmene panovníkov, ktoré by spájali všetky tieto územia pod jednu korunu. Namiesto toho nachádzame konkrétne ríše a štáty, chanáty cárske Rusko, Čínu, ríše Strednej Ázie. Geológovia zase nevidia v záznamoch Zeme žiadnu nedávnu celoplanetárnu bahennú potopu. Vidíme miestne zosuvy pôdy, povodne, zemetrasenia, ale nie jednu jedinú katastrofu, ktorá by pred pár generáciami zasýpala mestá planéty. Stavební historici rozumejú tomu, prečo sa ulice miest zdvihli o niekoľko metrov za 1 alebo 2 storočia. Ukazujú staré fotografie, náčrty, projekty prestavieb, kde je presne zaznačené, ako sa menila úroveň terénu, ako sa budovali nové siete, ako sa z niekdajších prízemí stali dnešné pivnice. To všetko je nudné, suché a často komplikované. Ale história je presne taká. Nejde v nej o jeden veľký trik, ale o nekonečný sled drobných rozhodnutí, omylov, katastrof a prestavieb. Prečo potrebujeme stratené ríše? Možno je preto zaujímavejšia otázka. Nie, či Tartária existovala, ale prečo si ju tak túžime predstaviť. Žijeme vo svete, kde informácií je viac než kedykoľvek predtým, ale dôvera v oficiálne príbehy je slabšia než kedykoľvek predtým. Vidíme, ako vlády klamú, ako firmy manipulujú, ako médiá vyberajú, čo ukážu a čo nie. V takom svete je veľmi ľahké uveriť, že nám niekto zatajil celé impérium. Tartária ponúka jednoduchý, silný a emocionálny príbeh. Kedysi tu bol zlatý vek. Mestá bez smogu, energia bez účtov, architektúra, ktorá dvíhala hlavu k nebu. Potom prišli oni, zničili to, pochovali pod bahnom a z ľudí urobili poslušných spotrebiteľov. Je to mýtus kotizastva, ktorý nevznikol v minulosti, ale v našej vlastnej nespokojnosti. V túžbe veriť, že svet by mohol byť radikálne lepší, keby nejaká temná sila nevytiahla z mapy jednu stratenú ríšu z RKADLOMENOMTARIA. A tak sa vraciame do tichej knižnice k starému atlasu. Slovo Tartária na stránke stále leží. Nie je prekryté, nie je vyškrtnuté, len zabudnuté. Historik vám v ňom vidí svedectvo doby, keď bol svet menší a neznámo väčšie. Konšpiračný rozprávač v ňom vidí dvere do tajnej minulosti, ktorú treba znovu objaviť. A čo v ňom vidíš ty? Možno len exotický názov, možno zámienku, aby si začal viac pochybovať o tom, čo sa učí v škole. Možno varovanie, aby si neprestal rozlišovať medzi otázkou a hotovým príbehom. Tartária môže byť zabudnutý geografický pojem. Môže byť aj moderný mýtus, ktorý nám pomáha hovoriť o nedôvere k systému. Môže byť aj obyčajné zrkadlo, v ktorom sa ukazuje, ako veľmi túžime po zázrakoch.
Jedno je však isté, kým budeme mať mapy otázky a chuť hľadať príbehy. Za hranicou známeho do Tartária nikdy úplne nezmizne. Možno neexistovala tak, ako o nej hovoria videá na internete, ale existuje tu a teraz, v našej fantázii. A niekedy práve tam vznikajú tie najnebezpečnejšie, ale aj najkrajšie ríše. Tu bol Mystery Channel. Ak ťa bavia príbehy, ktoré balansujú na hranici medzi históriou a legendou, pridaj sa k nám, nech ďalšiu kapitolu hľadáme spolu. Možno na budúce nenájdeme len slovo na mape, ale niečo, čo naozaj zmení spôsob, akým sa pozeráš na celý svet okolo seba. Ak si dopozeral až sem, nezabudni dať like a dober. Podporíš tým moju tvorbu. Dík a čau pri ďalšej záhade.